je dutá, má v sebe vzduch. Má menšiu hustotu. Výborne, správne, to je sofistikovaná odpoveď. Čiže je dutá, má v sebe vzduch a vzduch je ľahší ako voda, tým pádom bude plávať. OK. Pri poučke Archimedovho zákona, ktorá znie teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované hydrostatickou vztlakovou silou a tak ďalej, sa vo všeobecnosti väčšina žiakov zľakne. O jej pochopenie a zatraktívnenie fyziky sa snaží mladý popularizátor tejto vedy, ktorý prostredníctvom zábavných a fascinujúcich experimentov predstavuje žiakom tajomný svet fyzikálnych zákonov. A už to trvá celkom dlho, že? OK. Hraje to, že? Ako je možné, že to hraje? Suna je napnutá, vytvorí sa stoja tá vlna a ona rezonuje. Dobre, keď vieme, kde je ťažisko, tak dokážeme dvihnúť teleso jedným prstom. Dvihni túto palicu jedným prstom. Keď kúš, tak skoro, poď ešte raz. So svojou kúzelnou fyzikou, s ktorou precestoval už celé Slovensko, zavítal aj medzi žiakov do základnej školy inžiniera Kožucha. Cieľom kúzelnej fyziky je zaujať žiakov pre fyziku. Je problém s týmto predmetom, že všetci ešte len prídem a vidím si jednak fyzika, hej? Takže oni vlastne potrebujú nadchnúť. Je mi jasné, že učiteľ musí učiť aj vzorce, aj tie príklady a všetko možné, aj definície. Ja to nerobím, ja im vlastne ukážem, že fyzika je všade okolo nás na každom kroku. Čári mári fúk pomaly, tak ten med pekne s tými guličkami stečí dole, ja ho položím sem. A ten med pekne pomaličky tečie aj s tými guličkami dole a posúva jeho ťažisko. Žiaci zážitkovou formou zistili, že fyziku môžu nájsť skutočne na každom kroku a že Archimedov zákon neplatí len pre vodu, ale aj pre vzduch či piesok. Snažil som sa ísť od základu, čiže fyzika na každom kroku, tam je ťažisko. Potom sme mali trenie, Archimedov zákon, Eulerov disk. No proste základné veci, ktoré môžu pozorovať okolo seba a vlastne vnímať tú fyziku aj bez vzorcov a definícií. No čo čakať? Takže decka, počujete, keď nemáte sebe helium, naše hlasovky zapojujú veľa rýchlejšie a vidíte, že fyzika nie je na každom kroku, ale je na každom slove. Je to niečo netradičné, zaujímavé a máme veľmi dobrú skúsenosť s týmto pánom, ktorý tu už bol pred covidovom období. To znamená, že vieme, že naozaj žiaci budú odchádzať plný zážitkov. No bolo to parádne, naučil som sa aspoň dačo nové. Prijal by si takúto hodinu fyziky? Áno, určite. Ja som predtým nenávidela fyziku. Ťažké to je. Prijala by si takúto fyziku na hodinách? Áno, určite. Máš rád fyziku? Nie. Celkom pekne to mali spracované, len škoda, že už som to vlastne vedel. Mne sa asi najviac páčili ten balón a tie guličky. Mne sa páčilo, jak sme robili s tými balónmi a aj s tou mincou. To bolo veľmi zaujímavé. Mne sa páčila tá minca, bolo to veľmi zaujímavé. Ja som ani vôbec nevedela, že jak to funguje. Tá minca, to bolo zaujímavé, lebo to tam dlho sa točilo. Ich ťahajú experimenty, ktoré sú zároveň zábavné, alebo vlastne napríklad ten Eulerov disk, keď hodím obyčajnú dvojerovú mincu, tak to trvá 7 sekúnd, ale keď hodím kilový disk o zem napríklad, tak už to trvá 2,5 minúty a začnú byť proste prekvapení, že ako dlho to dokáže trvať. Čo ich zaujíme, to sa samozrejme vlastne podporuje ten mozog. Jednu daj sem a druhú sem, už máš polovicu. Michal vie, že pre fyziku nenadchne všetkých žiakov, ale ako hovorí, ak sa mu to podarí aspoň u niekoľkých, bude vedieť, že táto misia má úspech. Ja fyziku nemám, nie sme najlepší kamaráti, ani z nej nemám dobré známky, ale toto ma bavilo. Takže po dnešku už budeš mať fyziku možnože rád? Tak možno kus. Aktivita kúzelná fyzika sa v škole uskutočnila 14. marca pri príležitosti Dňa vedy a techniky. V tento deň pripravili v škole aj ďalšie aktivity pre mladších žiakov.